presne som narazil na to Kotlebu v tom zmysle, že tam je, že rozdávam pilníky v chlebe, lebo za divadlo chcú dávať ľudí za mreže. A to je presne o tom, že on chcel zavrieť nejaké divadlo, kvôli tomu, no, Bystrici presne, že mali nadávky v predstavení, že to je chore. Vlaky a tam... No, ostrosledované vlaky nacistami, no. No, dobre, a teraz keď hovoríš, že tí mladí to nevedia, tí fanúšikovia, tí extrémisti, a že či není mnoha akože aj referov, tá osveta, im to jednak vysvetľovať a im hovoriť, o čom bol ten Ibo, o čom, ako to robí Trapo, ktorý sa vyhraňuje, trochu tono, trochu vec, čo si o tom myslíš? Je to svojím spôsobom určite kvázi nejaká povinnosť toho repera robiť aj osvetu, ale každý tú osvetu robí iným smerom. Napríklad tí chalanov, ktorí si vymenovali, sa rozhodli robiť osvetu politickú, ale napríklad ja robím drogovú. Alebo robím, nezostaň proste lemplom, snaž sa v živote niečo dosiahnuť. Ty každý máš kampane proti drogám? No, ako úplne proti drogám nie. Ja skôr to berem tak, že aby tí ľudia to brali s rozumom všetko, že keď sa chceš, ne, fakt, lebo ja sám som užíval drogy nejaké rôzne, vieš, že nebudem hovoriť, že nerob to. Skôr sa snažím proste im dať do toho povedomia to, že ako je to nebezpečné svojím spôsobom a čo všetko im hrozí.